Čo začne, ale ty rozprávaš No, a na už to seba ide. by si vždy mal mať. Takže čaute priatelia, čaute kamaráti. Nachádzame sa v Kauflande s Veronikou a ideme si kúpiť zeleninu. To je taký krásny šalát, či čo to je, kapusta, či kel. Ale to nám netreba do nášho smoothie. Tu sú bandurky sú veľmi dobré na pleť a hlavne na opicu. Tu sú krásne, áno, exotické mango. Fajné. Najlepšie, keď už je také ščervenené, že je trocha také mäkšie, výborne chutí. Áno, veľmi dobre detoxikuje telo. Áno, čo by si nám povedal o melóne Cantaloupe? Tak to je pre silnejšie žalúdky, lebo veľmi ťažké je to na trávenie, ale... Áno, ale ja keďže som chlap, tak si to dám choď odvážiť. Či to je na kusy, môže dať sem. Prvýkrát. Dobre, tak to je asi všetko, už sú tu iba neslušné veci. Čaute kamaráti.